Nadúpané autá, vymakané tela, značkové oblečenie, drahé dovolenky pri mori, dokonalé vzťahy, šťastní a bezchybne vyzerajúci ľudia. Vyzerá to tak, že všetci na Instagrame a iných sociálnych sieťach žijú krásny život. Okrem teba. Ak si sa niekedy zamýšľal alebo zamýšľala nad tým, prečo to takto je, nie si sám, sama. Koľkokrát sa ti v živote stalo, že si mal alebo mala dobrý deň, až kým ti na Instagrame vyskočila fotka tvojho kamoša alebo kamošky niekde na dovolenke a ty si sa začala porovnávať a cítiť zle. A tak začínaš uvažovať nad tým, prečo je tvoj život taký nudný a čo vlastne robíš zle. Prečo aj ja nemám takéto fotky? Prečo aj ja nemám vymakané telo, úspešnú kariéru a dokonalý vzťah? Počas týchto myšlienok však možno zabúdaš na jednu veľmi podstatnú vec. To, čo vidíš na Instagrame, nemá často s realitou nič spoločné. Je to sociálna sieť, kde ľudia väčšinou ukazujú len tie najlepšie a najšťastnejšie momenty zo svojho života. Moje meno je Bohuš a som zakladateľ projektu Hlavyrint. Zaoberám sa sebarozvojom, duševným zdravím, digitálnymi závislosťami a rôznymi kontroverznými témami, o ktorých sa v mainstreame až tak často nerozpráva. Môj obsah nájdeš na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať. OK, poďme na to. Fotky, storky, krátke videá. Ľudia zdieľajú svoje životné highlighty a víťazstvá, nie výzvy a neúspechy, ktorým denodenne čelia. Zbadáš fotku influencera alebo influencerky, ktorí vyzerajú skvelo, lebo sa živia svojim vzhľadom, ale ty vidíš iba jednu finálnu fotku, ktorú si vybrali z 50. Majú pekne naličenú tvár a upravené vlasy, ale nevidíš 2 hodiny intenzívnej práce a množstvo filtrov, kým táto fotka vznikla, aby vyzerala tak, že je autentická, že je skutočná a že bola sfotená iba tak, spontánne. Alebo zbadáš selfie fotku páru v peknej reštaurácii s krásne odfoteným jedlom na stole. Hneď ťa to niekde vnútri zabolí, pretože sa začneš porovnávať, prečo aj ty nemáš niekoho, ako je on alebo ona. Nevidíš však to, že tento pár môže stráviť zvyšok večera tak, že každý bude pozerať do svojho telefónu a žiť vo svojom svete. Nehovorím, že je to takto vždy, alebo že je na tom niečo zlé, pretože každý si môže žiť ako chce. Problémom pre teba je však moment, kedy sa začneš porovnávať. Tento fenomén sa zvykne nazývať ako syndrom FOMO, Fear of Missing Out. Zahŕňa pocity úzkosti a obáv, že prichádzame o niečo dôležité, čoho by sme sa mali zúčastniť, ale nie sme do toho zapojení. Jednoducho máme dojem, že sme niečo premeškali a že nie sme až takí dobrí ako ostatní, čo vytvára pocit závisti a negatívne ovplyvňuje našu sebaúctu. A sociálne siete tieto pocity iba umocňujú, pretože vidíš len to najlepšie, len drobný kúsok zo života niekoho iného, ktorý by si chcel alebo chcela mať. A takýchto kúskov je na Instagrame a iných sociálnych sieťach nekonečne veľa. Avšak stavím sa, že ak by si mal alebo mala možnosť vymeniť si život s niekým, s kým sa porovnávaš, so všetkým, čo to prináša, zistila by si, že tvoj život je celkom fajn a že aj títo navonok dokonalí ľudia majú svoje problémy, majú svoje zlé dni, bolí ich brucho, majú škaredú pleť a občas sedia v rozgajdaných teplákoch doma na gauči. Tak ako ty, tak ako ja. Všetci žijeme normálny a občas až nudný život, avšak ten je v našej kultúre málokedy považovaný za niečo, čo je vhodné zdieľania. Aj keď je to práve to, čo je skutočné. Namiesto toho hľadáme pozornosť a uznanie druhých. Snaha o lajky, komentáre a sledovateľov sa stala hnacou silou na Instagrame a iných sieťach. Je to smutné, ale žijeme v dobe, kedy počet lajkov na fotku dokáže ovplyvniť to, ako sa cítime a kompletne narušiť pocit vlastnej hodnoty. Koľkokrát sa mi stalo, že som pridal nejakú fotku na Instagram s tým, že som očakával, že bude mať úspech a nemala. Potom som každých 5 minút bral mobil do ruky a pozeral na to, či sa to nejako hýbe. Ak som aj nejaký like dostal, uvoľnil sa dopamín a ja som sa na malú chvíľku cítil lepšie, pretože som mal pocit, že ma ľudia majú radi. Tento šťastný pocit však hneď vyprchal a ja som chcel viac. Ďalší like, ďalší komentár, viac a viac pozornosti. To všetko pramení z toho, že to, ako sa vnímame, často vkladáme do rúk iných ľudí. Je však dôležité uvedomiť si, že Instagram nie je skutočným meradlom šťastia alebo naplnenia. Skutočná radosť prichádza zvnútra, nie z toho, koľko lajkov máme na fotke. Ako sa prestať porovnávať? Vymamiť sa z tejto porovnávacej špirály si vyžaduje tvoje vedomé úsilie vidieť, že to, s čím sa stretávaš na sociálnych sieťach, nie je autentická realita. Pamätaj si, že nikto nemá až tak bezchybný život, ako sa zdá. Všetci chceme ukazovať to najlepšie a naopak,
Nikto z nás nechce poukazovať na svoje slabé stránky. Čím viac si to budeš pripomínať, tým lepšie sa budeš cítiť. Takisto, ak sa prichytíš pri tom, že bezducho scrolluješ, skús sa na chvíľu zastaviť a uvedomiť si, ako sa v danej chvíli cítiš. Je obsah, ktorý konzumuješ, pre teba inšpirujúci, motivujúci? Alebo sa skôr cítiš menej cenne, nervózne a sklamane? Ak je toto druhé, možno by si mal alebo mala skúsiť sledovať účty, ktoré ti pomôžu cítiť sa lepšie. Pretože to, aký obsah sleduješ, definuje to, ako sa cítiš. Dávaj si preto väčší pozor na to, či ti tvoj obsah viac dáva alebo berie. Cesta k tomu, aby si sa cítil alebo cítila lepšie, nevedie cez to, že budeš bez chyby, ale tak, že budeš čo najviac autentický alebo autentická. Nezabúdaj na to, že vo svete sociálnych sietí je dokonalosť ilúziou a že tvoju hodnotu ako človeka neurčujú lajky a počet followerov. Nájdi si počas dňa aspoň chvíľku na to, aby si to pripomenula a buď vďačná za to, čo aktuálne máš, lebo na svete existuje miliarda ľudí, ktorí by chceli mať taký život, ako máš teraz ty, aj keď si možno myslíš, že to tak nie je. Samozrejme, to neznamená, že sa máš vzdať a bezpodmienečne prijať všetko, čo je na tebe nedokonalé, lebo je iba v tvojich rukách zmeniť a zlepšiť to, čo na sebe dokážeš zmeniť. Svojím vlastným tempom. Namiesto toho, aby si sa porovnával alebo porovnávala s niekým, kto má úplne inú štartovaciu čiaru a život ako ty, skús sa porovnávať len sám alebo sama so sebou. Ak sa ti podarí byť čo i len o trošku lepším človekom, akým si bola včera, môžeš to považovať za obrovský úspech a signál toho, že tvoj život napreduje správnym smerom. Gratulujem. Vydržal alebo vydržala si to so mnou až do konca dnešného podcastu. Ak máš záujem o viac môjho obsahu, nájdeš ho na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať aj naďalej. Maj krásny deň a počujeme sa už čoskoro.